Združenie pre bankové karty opäť pripravilo odbornú konferenciu o novinkách v platobných službách. Mimoriadne zaujímavú prezentáciu mal Ľubomír Nádaský zo spoločnosti Blik. Prečo bolo pre Poliakov také dôležité vytvoriť si vlastný platobný systém? Tak je to v záujme spoločného biznisu a presadenia si nejakých vlastných vecí na tom trhu, keď máte v rukách túto možnosť a čo pre tých bankárov vlastne táto príležitosť vznikla, tak je to pre nich veľmi dôležité zaviesť si nejakú alternatívnu platobnú schému. Naozaj tie platobné spôsoby sú pomerne rozšírené, tých firiem, ktoré sa nimi zaoberajú, je pomerne veľa. Čo bude to vaše extra? To naše extra je, že Blik o mnoho viacej približuje toto platobné riešenie banke. To znamená, že medzi toho používateľa a tú banku ten mobile banking nevkladá žiadnu inú platobnú metódu, žiadne iné platobné karty, ani žiadny iný wallet. Pre toho používateľa to je prirodzene vnímané ako súčasť tej banky a kompletne všetky tie služby sú pre toho používateľa prirodzené. To je tá výhoda. Sme na konferencii o bankových kartách a digitálnych platbách. Zároveň sme však na Slovensku, kde sú kovové a papierové peniaze chránené ústavou. Ako blízko je svet bez finančnej hotovosti? Well, the digitalization of payments is ongoing at European level. There are countries which are more advanced. Certainly these are the Nordic countries. In terms of Central Eastern Europe, we can see quite high digital payments, for example, in Poland, but there are countries who are less, where digital payments have been adapted less than in other countries. Central Eastern Europe is behind the average, I would say. We can also see that Slovakia is something like 50% in terms of cash, in terms of digital payments, and certainly there is place for further digitalization. From which direction this will come, it's the future will tell us. Certainly cards are still increasing, card payments are still increasing, the volume of cards is increasing, account-to-account payments are also increasing, and we can see a small decrease in Slovakia, in particular, a very small decrease in the cash payments. So as I said, it's somewhere 50-50 digital versus cash. It's hard to predict where this is going, but what we can see is that there is a chance in the next 2-3 years to change this ratio, to get somewhere 70-75% towards digital payments versus cash. V zahraničí vám pomáha tá značka Made in Slovakia alebo Made in Europe? Asi viac Made in Europe. Slovensko nie je až také známe, nie je taká značka ako Nemecko alebo Švajčiarsko, ale ja som aj na konci tej prezentácie chcel nechať ten message, že mali by sme byť viacej hrdí na našu značku ako Slovenska a rozsievať jeho dobré meno po svete, aby sme možno raz boli tam, kde je tieto známejšie krajiny. Kde by sme sa mohli presadzovať, teda okrem toho portfólia alebo toho prostredia, v ktorom sa presadzujete vy? Tak na jednej strane už sme automobilová veľmoc, čo ale možno nie je úplne že ideálne smerovanie, keďže je to skôr taká montážna dielňa, bohužiaľ. No tak za mňa určite IT. Tých IT príkladov je veľmi veľa, nie je to len payments, kde sme my, ale aj asset, aj iné IT firmy, ktoré sa dokážu bez problémov popasovať s veľkou konkurenciou zo zahraničia. Global Payments, to znie impozantne, ako keby ste mali pod kontrolou platby na celom svete. No, je na tom dost pravdy, jako skutečně Global Payments poskytuje platební služby po celém světě a všechny možné druhy. Jo, zná, že vlastně je to a i má strategii, že v podstatě nějakým způsobem kupuje nebo ekvíruje společnosti z různých oblastí, tak aby skutečně byl schopný pokrýt nejenom globální záběr, ale i specifické věci na trhu a bylo schopno zákazníkům následně poskytnout i lokální support. Co je benefit pro vlastně zákazníky v různých zemích je to, že jak je globální společnost, tak je schopná to know-how, který získá po celém světě, vlastně dostat i pro zákazníky, kteří třeba sami o sobě by to nebyli schopni vyvinout. Zároveň vlastně je tam rychlejší adopce těch věcí, které se někde na světě osvědčí, takže vlastně
Věřím tomu, že naši zákazníci s využitím našich služeb jsou konkurenceschopnější, protože mají rychlejší přístup k inovacím a progresivním technologiím.